Čo najviac chýba aktuálne spoločnosti? A ja som presvedčený, že normálnosť. Prečo? Lebo sa tu už veľmi dlhú dobu potácame medzi kleptokraciou a psychiatriou. Viete, čo je to normálne v politike? Keď som chodil po Slovensku, som sa na to pýtal všade ľudí a unisono odpovedali. Tak normálne je rešpektovať aj iný názor. Normálne je urobiť kompromis a dohodniť sa na nejakých východiskách. Normálne je, keď niečo slúbite, že to aj dodržíte. Normálne je, že sa uprednostní záujem občana a ľudí pred záujmami a egami politických špičiek alebo predstaviteľov politických strán. To je v politike normálne. Hnutie Sme rodina, takáto normálna strana je. A preto sa Hnutie Sme rodina podarilo naplniť za 3,5 roka prakticky celý predvolebný program. Ako jedinej strane máme kompletne všetky veci splnené. Len preto, že sme boli normálni, že sme nenapadali, nerozdeľovali, nehašterili sa, ale že sme hľadali vždy kompromis. Ja by som vám teraz predstavil tie 4 hlavné priority a sa zameriavajú hlavne na rodiny. Aby sme vedeli udržať rodiny a najväčšie problémy budú určite v cenách potravín. A preto Hnutie Sme rodina ako najdôležitejšiu prioritu má. Nazývali sme to agrokomplex domáce potraviny za férové ceny. Sú to obedy, raňajky, večere za ceny, ktoré si naše rodiny budú môcť dovoliť. Máme to rozpísané, ako si to predstavujeme, ako to vieme docieliť. Ďalej je to istota strechy nad hlavou. Je to zaručené bývanie pre naše rodiny. Takisto, keď sa nejaká rodina dostane do problémov, tak štát ju vie na chvíľu z tých problémov odbremeniť, vie prevziať za ňu splátky hypoték a keď sa tá rodina znova dostane späť do finančnej kondícii, môže si ten byt znova zobrať. Je to garancia toho, že vám nebudú banky brať byty, že vám nebudú brať domy a že budete mať istotu, že sa na vás nezavesí nejaký lichvár alebo že vám nezoberú nejakí špekulanti vaše ubytovanie. Ďalej sú to bezúročné mikropožičky do 1000 eur. Veľmi veľa ľudí upadlo do exekučných problémov, do takéhoto čertového kolesa, ktorého sa nevedeli dostať. Lebo si museli zobrať krátkodobú malú požičku, možno 500 eur, možno 1000. A na konci od nich žiadali 20 000 a zobrali im byt. Toto bol výsledok. Chceme, aby rodiny vedeli dostať 1000 eur bezúročne a je koniec tejto lichvy. A potom je štvrtá vec, je to digitálna dvojička. Slovenska, je to dátová ekonomika, znamená, je to budúcnosť pre naše deti. Všetky tieto veci vieme rozpísať, máme rozpísané v programe, ale najdôležitejšie je ten odkaz, že musíme skončiť s touto kleptokraciou, psychiatriou a zaviesť normálny systém do politiky bez hašterenia, ale so spájaním sa. Ďakujem za pozornosť.